Krásny deň, milí priatelia. Toto sú horoskopy na obdobie od 28. júla do 3. augusta. Kľúčová afirmácia znie: som magnetom na spriaznené duše. Barani, láska, vzťahy. Vo vzduchu visia konflikty s najbližšími. Korigujte ego. Môže vystrájať. Práca, kariéra, financie. Pozor na zbytočné výdavky. Ak máte deti alebo vnúčatá, naučte ich správne hospodáriť. Zdravotný stav. Skákať môže cukor v krvi. Bíci, láska, vzťahy. S určitým jedincom ste obrazne povedané na nože. Práve počas aktuálnych dní môžete zakopať vojnovú sekeru. Práca, kariéra a financie. Lenivosť zamete pod koberec. Život od vás chce, aby ste boli akčný a smelý jedinec. Zdravotný stav. Pod dohľadom majte urogenitálny trakt. Blíženci, láska, vzťahy. Polovička má pocit, že ju v istej veci klamete. Ak je to pravda, popracujte na prerábke vlastného ja. Nezabúdajte, že lož má krátke nohy. Práca, kariéra, financie. V prípade, že sa vám do ničoho nechce, ani sa do toho netískajte. Šlo by o zbytočne vyhodenú energiu. Zdravotný stav. Haprovať môže chrbát. Raci, láska, vzťahy. V prípade, že máte deti alebo vnúčatá, zaujímajte sa, čo robia vo voľnom čase. Práca, kariéra a financie. Už dávno viete, že v robote sa vám darí vtedy, ak ju vykonávate z lásky a nie len kvôli peniazom. Zotrvajte v tomto režime. Zdravotný stav. Objaviť sa môžu starosti s lonovou oblasťou. Pozrime sa na levou. Láska, vzťahy. Je čas uskutočniť ponor do vlastného ja a pouvažovať o tom, čo vlastne na ľúbosnej báze chcete a čo nie. Práca, kariéra, financie. Pri zásadnejších materiálnych dilemách kladte zreteľ na svoju intuíciu. Poradí vám viac než brilantne. Zdravotný stav. Vo vzduchu visí letná únava. Panny, láska, vzťahy. Ak sa váš zväzok nevyvíja podľa očakávaní, nezaháľajte a uchopte ho do vlastných rúk. Spravte preň niečo výnimočné. Práca, kariéra a financie. Duchovné sféry prezrádzajú, v ostatnom čase viac snívate, než konáte. Zmente optiku a buďte akčnejší jedinec. Zdravotný stav. Štrajkovať môžu zuby. Váhy, láska, vzťahy. Fokusujte sa na vylepšenie intímnej oblasti. V ostatnom čase nie je ideálna. Práca, kariéra, financie. Dbajte na pozitívny Neuvažujte o nedostatku, ale o tom, že peniaze k vám prichádzajú vždy, keď ich potrebujete. Zdravotný stav. Správne dýchajte. Škorpióni, láska, vzťahy. Zväzok, v ktorom existujete, nenaplňa vaše predstavy a čoraz viac prahnete po zmene. Čoskoro nadíde zlom. Práca, kariéra a financie. Univerzum vás vyzýva k tomu, aby ste sa vzdelávali, napríklad vo veciach medzi nebom a zemou. Zdravotný stav. Vystrájať môže žalúdok. Strelci, láska, vzťahy. Vo vašej blízkosti je osoba, ktorá sa uchádza o vašu priazeň. V prípade, že ste bez polovičky, otvorte svoje srdce. Práca, kariéra, financie. Dobrá správa. Takzvaným ohnivákom sa počas najbližších dní vydarí viac menej všetko, do čoho sa pustia. Zdravotný stav. Stráňte sa alkoholu. Kozorožci, láska, vzťahy. Nachádzate sa v karmickom období. Všetky udalosti, ktoré badáte na citovej báze, majú lektorský charakter. Skrátka, treba sa z nich poučiť. Práca, kariéra, financie. Doprajte sebe aj blízkym viac. Cestujte. Zdravotný stav. Zaevidovať môžete návrat chronického neduhu. Vodnári, láska, vzťahy. Niekto si pravdepodobne brúsi zuby na vášho partnera či partnerku. Majte oči na stopkách, samozrejme v zdravej miere. Práca, kariéra, financie. Robota, ktorú vykonávate, vás baví. Aj preto do vašej kasy nateká dostatok peňazí. Zdravotný stav. Objaviť sa môžu bolesti končatín. No a napokon ryby, láska, vzťahy. Ustavične čakáte, čo pre vás spraví polovička. A to je chyba. Uvedomte si, že nie je nekonečným žriedlom múzy a inšpirácie. Práca, kariéra, financie. Vo vzduchu visí úspech. Dôvod? Viac si veríte. Zdravotný stav. Nezanedbávajte pitný režim. Za týmto magickým názvom sa ukrýva špeciálne upravený minerál, ktorý pokrýva jemná vrstva kovu. Kameň sa zahreje na vysokú teplotu, potom sa k nemu zavedie hmla vypareného kovu, čím sa vytvorí mystický a ligotavý povrch. Najčastejšie sa takto spracúva kremeň, ale aj rôzne druhy achátu.
Jagavý šperk je symbolom úspechu a bohatstva. Privoláva anielov prosperity. To však nie je všetko. Jeho spirituálna sila odráža negativitu a tzv. Jedovaté šípy. Zveľaďuje transcendentálne dary, schopnosť vnímať to, čo je predbežným zrakom skryté. Aqua aura je aj komponentom, ktorý k človeku privoláva spriaznenú dušu. Dodáva pokoj a mier, cibrí sebalásku, sebaúctu a sebahodnotu. Jedinečný náramok objednávajte ihneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.